Vážení používatelia, s radosťou vám predstavujeme vlajkový produkt ekosystému U-Chain, platformu automatizovaného obchodovania U-Trading. Na platforme sú dostupní automatizovaní obchodní boti určení na spotové obchodovanie v pároch UCN USDT a BTC USDT na rôznych kryptomenových burzách. V tomto návode vám vysvetlíme, ako platforma funguje. Začíname s U-Trading. Aby ste mohli začať získavať profit, je potrebné zvoliť si bota a zakúpiť performance pack. Aby bot začal fungovať, musíte si vytvoriť účet na niektorej z dostupných kryptobúrz alebo sa prihlásiť a dobiť ho prostriedkami. Profit, ktorý vám môže bot priniesť, je obmedzený výkonnosťou performance pack, ktorý ste si zvolili. Po prihlásení sa na platformu U-Trading sa ako prvé dostanete na hlavnú stránku Dashboard. Tu nájdete nasledujúce informácie. Celková výkonnosť, Total Performance. Celkový performance zo všetkých performance packov, ktoré ste si zakúpili. Dostupná výkonnosť, Available Performance. Výkonnosť, ktorá je vám momentálne k dispozícii. Využitá výkonnosť, Used Performance. Výkonnosť, ktorú už vaše boty dosiahli, Top 100 rebríček botov podľa výkonnosti celkovo za týždeň, mesiac. Môj profit. Celkový profit, ktorý ste získali zo všetkých vašich botov za celé obdobie. A napravo sa zobrazuje váš dosiahnutý profit za týždeň, 2 týždne, mesiac, 3 mesiace, 6 mesiacov a za rok. Moje obchodné boty. Všetky obchodné boty, ktoré ste pridali, zobrazuje sa tu aj počet aktívnych, počet neaktívnych a počet dočasne zastavených botov. Aby ste mohli začať získavať profit, je potrebné pridať svojho prvého bota a zakúpiť performance pack. Ako to urobiť len v pár krokoch, vám ukážeme ďalej. Krok 1. Pridanie bota. Na ľavej strane uvidíte sekciu U-Trading Bots. Po kliknutí na ňu sa dostanete do časti s dostupnými botmi. Celkovo existuje 7 typov botov, ktoré sa od seba líšia výškou minimálneho vkladu, minimálnej objednávky a odporúčaného vkladu. Kliknite na tlačidlo Pridať bota pri vami zvolenom botovi. Následne potvrďte. Celkovo môžete pridať maximálne 20 botov. Všetky budú fungovať nezávisle od seba na burze, ktorú ste pripojili. Krok 2. Nákup Performance Pack. Aby váš bot začal pracovať, je potrebné zakúpiť preňho Performance Pack. V menu naľavo prejdite do sekcie Performance Packs. Na výber je celkovo 12 druhov Performance Packov, ktoré sa od seba líšia cenou a výkonnosťou. Ak si chcete Performance Pack zakúpiť, kliknite na Kúpiť pri vami zvolenom Performance Pack. Otvorí sa okno výberu platobnej metódy. Kliknite na Prijať všetko pre potvrdenie a následne na Kúpiť. Zobrazí sa platobné okno s QR kódom. Pošlite presne uvedenú sumu na zobrazenú adresu alebo naskenujte QR kód pomocou svojej mobilnej aplikácie U-Wallet app. Ak platba prebehla úspešne, zobrazí sa nasledujúca správa. Krok 3. Dobitie zostatku na kryptomenovej burze. Aby bot začal pracovať, je potrebné dobiť zostatok na burze. Na dosiahnutie maximálnej výkonnosti odporúčame dobiť burzový účet sumou, ktorá je 10-násobkom minimálneho vkladu pri vami zvolenom botovi. Taktiež majte na pamäti, že bot bude využívať celý zostatok účtu na zvolenej kryptoburze a nie iba sumu potrebnú na jeho prevádzku. Je to dôležité, bot nedokáže vytvárať zisk z ničoho. Využíva vaše prostriedky na obchodovanie. Všetky performance packy, ktoré ste si zakúpili, sa spočítavajú do jednotného ukazovateľa performance. Po jeho dosiahnutí všetci boti automaticky ukončia svoju činnosť. Svoj celkový dostupný performance si môžete pozrieť v sekcii Dashboard. Zároveň si vždy môžete prezrieť štatistiky botov, ktoré už ukončili svoju činnosť, aby ste vyhodnotili dosiahnuté výsledky. Krok 4. Aktivácia bota a pripojenie k burze. Bota je možné aktivovať ihneď po pripojení k burze alebo kedykoľvek v sekcii U-Trading boti, ako aj priamo cez dashboard. Krok 5. Riadenie a analytika fungovania bota. Uistite sa, že sa nachádzate v sekcii Dashboard.
Tu budete mať k svojmu botovi k dispozícii podrobné informácie. Minimálna objednávka. Minimálna suma objednávky na nákup, ktorú môže bot otvoriť. Minimálny vklad, suma, ktorou je potrebné dobiť váš zostatok na burze, aby bot začal pracovať. Pár, v ktorom bot momentálne obchoduje burza, ku ktorej je bot aktuálne pripojený. Dátum aktivácie bota. Upozorňujeme, že bota je možné pripojiť len vtedy, ak máte dobitý účet na kryptomenovej burze. Ak účet nie je dobitý, systém vám nedovolí pripojiť účet. Môžete kliknúť na tlačidlo Podrobnosti, aby ste videli kompletnú štatistiku o fungovaní vášho bota. V tejto sekcii budete mať k dispozícii nasledujúce informácie. Burza, ku ktorej je bot aktuálne pripojený. Zostatok v UCN. Zostatok v USDT Profit v USDT. Za deň, týždeň a mesiac, 3 mesiace, 6 mesiacov a rok. Veľkosť minimálnej objednávky. Počet obchodov otvorených a zatvorených botom, ako aj ich celkový objem performance dosiahnutý botom. Leaf Graph UCN USDT. Nižšie sa nachádza história všetkých objednávok otvorených a zatvorených botom. Každá objednávka obsahuje nasledujúce informácie. Obchodný pár, token, s ktorým bot obchoduje. ID obchodu, burza, na ktorej bol obchod uskutočnený, ako aj číslo obchodu bota. Nákup, čas a cena nákupu. Predaj, čas predaja a cena pri predaji UCN. Množstvo nakúpených UCN. USDT, množstvo USDT minutých na nákup UCN. Stav obchodu. Profit, suma, ktorú bot zo zmluvy zarobil. Každá burza má limit na počet súčasne otvorených objednávok. Preto keď bot dosiahne tento limit, zruší posledných 5 objednávok a otvorí jednu veľkú objednávku za najvyššiu predajnú cenu spomedzi týchto 5 zrušených objednávok. Bot bude pokračovať vo svojej práci, pokiaľ nedosiahne deklarovaný profit. Bota môžete kedykoľvek zastaviť alebo znova aktivovať v sekcii Dashboard. V tomto návode sme vám vysvetlili hlavné princípy fungovania obchodných botov U-Trading. Ak vám zostali otázky, vždy sa môžete obrátiť na našu zákaznícku podporu. Veľa šťastia a vysoký profit.